Ja, nech príde to. Kazačok. Dal som ti si. Oni ťahajú do kuša. Chrovani išli. Ja ten preskúm zdol, určite. Aha. Máte vysielačku? Dva videovi, dva výhody. Ktorá je? No. Dobre, že to? Ty si to videl? My sa máme na treťom? Tak, kde je, ty nečakajú. Tak to sú Sučani. Áno. Ale si dočkane.